A jak sa ti páči tento ročný festival alebo areál oproti tomu minuloročnému? Má viacej výhod. Čo sa týka toho areálu ako celkovo, je to také prehľadnejšie, lepšie sa tu cítim, ale čo sa týka ako stageu a zvuku, tak mám pocit, že to má viac múch oproti minulým ročníkom. OK. Tak asi. Čo tu máš za dosku? Vieš čo, keď dneska tučného Jožiho, keď stretnem, v New Yorku som si kúpil single Lean Back, tak mám vo zvyku si ich dať podpisovať, takže... Super. A vybehneš s tým na stage? určite, on so mnou. Hej, OK. Jak sa ti páči tohto ročný areál oproti tomu minuloročnému? Nebol som ešte vnútri. Odkedy som prišiel, tak som zaseknutý tu pred hlavným vchodom sa ti páči tento žltý? Fotím sa s ľuďmi. Strašne sa mi páči tento múr, tento pultík je popiči. Ľúbi sa mi, ako tu nasadili dlažbu tento rok. Že mám po ruke koš, je super. Chalani z SBS-ky sú popiči. Dokonal. Je to určite lepšie, ako to bolo. Je to čistejšie, je to väčšie, je to organizovanejšie ako po posledné roky, takže ja to vnímam pozitívne. Já jsem tu minulý rok nebyl, já jsem tu byl ne první dva. Kolikátý je tady to ročník? 5. Tak já jsem byl na druhém a na třetím, myslím. Tak pamätáš ten areál predtým? Hele jo, a nevím, jestli jsem jenom moc zvolený, ale myslím si, že to bylo trošičku jinde, si myslím. Že to bylo trošku blíž u Teska, ne, jakože. Tak to si právě pamatuju a pamatuju si, že byla nejlepší party. Jako nejlepší party. Hip-hop je hlavně o party prostě. Jsou festivaly, na který jdeš na promo, jakože otvírák, že chceš ukázat ksicht, co je v tobě. Ale pak jsou festivaly, asi jako je to tady taky na promo, to jako nechci schazovat. Ale pro mě, když sem jedu, tak sem jedu vždycky si dát fakt party a užít si večer prostě, tak to je. Tento rok je to horšie, sorry. Ten areál sa ti nelúbi, či? Menší za prvé, za druhé, minulý rok, kámo, sme neboli napísaní a hrali sme úplne neskoro v noci, noše ľudí, VIP pásky, chla zadarmo a čo je to tento rok? Ty koko, nemám ani výpko, brácho, a vystupujem tu. Jebeci, nemáme ani výpka a vystupujeme tu proste. Je to 200 metrov vedľa, tam bol problém s tým areálom, ale je to zase o level vyššie, čiže oveľa lepšie, vieš, väčší priestor, 4 stage namiesto 2, čiže ide to iba dopredu. Úprimne, ja mám 19 rokov, ja som tu prvý rok. Minulý rok začalo pršať, keď som sa mala ísť, čiže jasné znamenie, že som ešte není ready a tento rok sa cítim úplne proste zrodená naozaj pre tých ľudí, zvládam to tu úplne na 100%, super ľudia, super atmosféra, páči sa mi tu. No, minule to bolo v prdeli, lebo asi tak 6 minút pred našim koncertom začalo jebať tak dážď, že odfúklo skoro stage a nehrali sme. A bolo tam crowd 10 000 ľudí, ty koko, takže došli sme o veľmi dobrú žúrku minulý rok, tak snad tento rok už behom tej hodiny, keď ideme, nezačne liať, no. Toto je môj prvý hip-hop žije, ale je to super. Chcel som ísť aj pred tým roky, ale bol som odcestovaný. Je to super a ľudia sú skvelí. Sa nepríde jedným bez toho, aby vystupoval. Ne, ale práve, že včera som tu bol celú noc a užil som si všetky koncerty interpretov. Budeš vydávať teraz veľa trackov, alebo jak vyzerá tvoja rapová kariéra? Každé 2 týždne nový track, bracho. A na závěr, jestli máš nějakou vtipnou historku třeba z hip-hop žije, co se ti tady stalo? Fúha. Neviem, asi nemám nič vtipné také, lebo za každým som bol rozebaný a koľko, toto je asi prvý, nie, druhý už vlastne hip-hop, že jeden nepijem vôbec. Ale čo ja viem, že som tu dostal zápal plúc pred 3 rokmi, neviem vôbec, nemám nič asi vtipné. Teda veľa vecí vtipných, ale nemôžem niektorého veci hovoriť, takže tak. Historku? Bráško, to sú nezverejniteľné veci. Nemôžem ti také veci hovoriť. Dobře, tak... To sú všetko spojené s popitím a požitím všeličoho. Já jsem přijel asi před 20 minutama, takže se mi zatím nic nestalo a myslím si, že těch historek bude hodně dneska. Bráško, ty je nekonečno, ja neverím, ty kokos, každý rok prekonáva ten ďalší, proste to je neuveriteľné. Podal som ruky asi 700 ľuďom, z toho 500 ľudí kamaráti, proste to je najväčší zraz v Československu, čo sa týka hip-hopu. Celá rodina sa tu stretne a všetci držíme za jeden povraz a proste ideme spolu. Tak jestli bys ešte na záver skázal něco fans? Vašim fans by som rád skázal niečo, počúvate týchto chlapcov, sú to mladí ľudia, ktorí vedia, čo robia to najlepšie, jak vedia, podporujú túto scénu a držte im palce, držte nám palce, v jednote je sila, brácho, silo. Díky moc. Čau, brácho.